Váš nový domov začína práve tu. Tento trojizbový byt s predzahradkou na ulici Jana Langoša v novostavbe Bory považujem za mimoriadne atraktívnu ponuku pre náročnejších klientov, ktorí hľadajú moderné, pohodlné a bezstarostné bývanie. Lokalita Bory patrí medzi veľmi obľúbené v Bratislave. Ponúka kompletnú občiansku vybavenosť od obchodného centra cez nemocnicu až po výborné dopravné napojenie. Byt samotný pôsobí veľmi príjemne a vzdušne. Má výbornú dispozíciu, dostatok úložného priestoru a priestrannou predzahradku o výmere až 70 m2, ktorá poskytuje súkromie a priestor na relax. Interiér je klimatizovaný, vkusne zariadený kvalitnými spotrebičmi Bosch a Electrolux s dôrazom na detail a funkčnosť. Ďalším plusom je možnosť parkovania pre dve autá priamo pred domom, čo je v tejto lokalite veľkou výhodou. Celkovo ide o komfortné bývanie bez kompromisov, ideálne pre pár alebo rodinu, ktorá hľadá spojenie mestského komfortu a súkromia rodinného domu.